Práve pred 25 rokmi firma Neumann vstúpila na pôdu Žarnovice a odvtedy poskytuje prácu stovkám miestnym aj cezpoľným. Vedeli by o tom rozprávať aj pán Uškert a pani Šedivcová, ktorí pôsobia v tejto firme od samého začiatku. Tak je to zaujímavá práca, stále niečo nové, musíme sa učiť, nikdy sme neostali spať na nejakých jedných veciach a tých istých, takže je to taká zmena rôzna vo výrobe. Za tých 25 rokov mám tu dosť veľa skúseností, ktoré momentálne predávam mladým študentom, ktorí chodia na duálne štúdium. A toto pekné výročie sa rozhodli vo firme aj patrične osláviť. V útorok otvorili svoje brány pre verejnosť, aby sa mohli prísť pozrieť aj iní, čo a ako sa tu robí. V dopoludnejších hodinách mohli sa prísť pozrieť rodiny príslušníci našich zamestnancov, čo vyrábame, ako vyrábame, kde rodičia, poprípade súrodenci pracujú, v akých podmienkach, a toto bol dneskajší sprievodný program do poludnejších hodinách. A to nebolo všetko. Spoločnosť si na tento deň nechala ešte jednu veľkú udalosť, a síce rozšírenie výroby a otvorenie nových priestorov. Veľkej 2000 m štvorcovej haly, ktorá bude slúžiť ako na výrobné, tak aj na baliarenské a expedičné účely. V podstate nosným programom je lisovanie za studena hliníkových súčiastok, ktoré následne opracovávame na konvenčných obrábacích centrách a strojoch. Samozrejme, nezaobišlo sa to ani bez veľkej oslavy za prítomnosti všetkých zamestnancov. Halu prišiel posvetiť miestny dekan, pozvaní boli riaditelia škôl, s ktorými firma spolupracuje pri výuke budúcich zamestnancov, primátorka Žarnovice, a prestrihnúť pásku prišiel aj samotný majiteľ tejto firmy, doktor Grupp. Heute ist Žarnovice ein eigenständiges. V súčasnosti je prevádzka v Žarnovici jedna samostatná iniciatívna spoločnosť, ktorá podniká na celom svete. A v súčasnosti Žarnovica je príkladom pre ostatné naše závody vo svete. Zatiaľ v prázdnej novej hale sa v útorok zišlo vyše 200 zamestnancov a pozvaných hostí pri milom posedení pri muzike a občerstvení. Ocenení za vernosť boli aj pani Šedivcová a Uškert samotným majiteľom. No už v nadchádzajúcich dňoch stoly nahradia stroje a spoločnosť Neumann Žarnovici sa zase môže výrobne o niečo rozrásť.